Upozornenie. Neber hrdinom kyslík. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v jedinečnom prostredí hry Cool Combat. Dnes nás čaká level knihovnička v Skidgarte. Tento level sa čiastočne podobá tomuto levelu. Komentár celý. Uvidíme v čom. Knihovnička v Skidgarte. Hľadaj pomoc u priateľskej knihovničky. Základná syntax reťazce. Necháme si výstroj, akú máme. Potrebovať ju však aj tak nebudeme. Ciele, povedz heslo. Dostan sa ku východu. No a už je to jasné, čím sa podobá. Opäť budeme otvárať dvere pomocou hesla. Väčšina levelov má pomoc, ktorá ti pomôže, keď nevieš ako ďalej. No a niekedy tá pomoc je viacstránková, tak kliknete na tlačidlo ďalej. No a v tomto leveli nám pomoc pomôže tým, že tam nájdeme heslo. Minule sme to heslo našli v komentári, ale tento raz nájdeme heslo v pomocníkovi. No a knihovnička nám hovorí, že by sme mali odísť skôr, ako sa objavia ogri učňovia. Prekvapujúco, aj deti ogrov chodia teda do školy. Pomoc ďalší, a to heslo je haš. Nie je to prekvapujúce, pretože knihovnička toto slovo asi často používa, haš, pst, ticho. Takže pôjdeme doprava, toto už máme, povieme, že nevieme heslo, ale heslo vieme a môžeme to vlastne aj nahradiť. Na čo budeme hovoriť, že nevieme heslo a hneď ho povieme. A po otvorení dverí sa presunieme doprava. Nefunguje nám tu pomoc. Dúfam, že máme správne topánky. Tak ideme to písať. Obavila sa pomoc až teraz spustiť. Hotovo. Dokonca aj ogrovia potrebujú dobrú knihovničku. Získali sme knihu kódu 1. Umožňuje používať cyklus a získali sme schopnosť používať cyklus while true. A vďaka tomu cyklu while true môže náš kód sa opakovať donekonečna, pretože v programovaní je pravda stále pravdou. Takže pokiaľ pravda, to znamená vlastne donekonečna. No a Python je typický tým, že to, čo má opakovať, preto musíme dať 4 medzere alebo použijeme tabulátor. Iné jazyky učujú to, čo sa má v cykle while true opakovať pomocou zátvoriek, najčastejšie kučeravých zátvoriek. Tak je to napríklad aj v jazyku JavaScript. Končím lekciu, kde sme si zopakovali
základnú syntax a využili sme reťazec.